poklobúkov, hej, aj s Janom a Martin Malachovský zvlášť, áno? Len poklobúkov sa pozerajte. Sa mi zdalo, že ste sa pozerali na prsia. Prišli pozrieť sa na túto klobúkovú súťaž. Aby ste ocenili potleskom, zastavíme na sekundu túto dámu. Ja sa jej hneď spýtam, odkiaľ prichádza. Z Čačova, no ja som časť Senice, skvele, voláte sa krstným menom. Pani Lubice, potlesk pre vás, Čačova má krásny klobúk, otočte sa, komoru z Čačovia, rodinní príslušníci, bratranci, sesternice a starí rodičia. Dnes na dostihy váš klobúk ma upútal ako prvý, vaše krstné meno. Alena. Pani Alenka, otočte sa, vy ste dosť vysoká, takže skúste sklopiť hlavu, aby ľudia ocenili tie vlajky a tie všetky veci, ktoré tam máte, sú naozaj krásne. Pani Alenka, ťažiaca, číslom 3, dobrý deň, odkiaľ ste? Rakvic, vystrite sa, ste veľmi povabná. Máte tu aj fanúšikov nejaký váš klub? Kde je fanklub Rakvic? Tam je, dobre, ďakujeme, potlesk pre vás, krstné meno. Ste vydatá? Výborne, je aj voľná, hej, keby ste niekto chceli. Á, pekný, dobrý deň. Krstné meno? Pani Karolina, alebo slečna Karolina, vidím na tej smelosti, skôr nesmelosti. Takže Karolina, odkiaľ ste? Je bratrancová a tak ďalej. Ahoj, bratrancová. Ktorá je teda na súťaži prvýkrát, je v kategórii, mladšej kategórii, lebo niektorí ani nevidíme. Ahoj, Bibka, koľko máš rokov? 4. A cítiš sa na koľko? Tak to je pozitívne. Vieš, čo všetko máš na tom klobučiku? Aké tam máš zvieratko napríklad? Koníka. Áno, Bibka je veľmi bystrá, má tam koníka, srdečne gratulujeme. Mám pekný dobrý deň. Odkiaľ? Bratislavy, voláte sa? Martinka, kto pripravoval váš klobu? Ja som pripravovala. Sama ste si ho urobili, je veľmi pôvabný, rovnako ako vy. Držíme palce, to je slečna Martina. My ďakujeme. S číslom 8 prichádza sympatická dáma, že je krásne, tomu sa aj vetra tomu klobu, viem, o čom hovorím. Takže dobrý deň. Vaše krstné meno? Spilovici, aha. Janka Spilovic, vy ste si ho, predpokladám, kúpili ako hotový, alebo ste si dávali niečo do neho dorábať? Ale vypadá moc hezky. Držíme palce. Klobúk na dnešnú príležitosť. Presne tak. Áno, odkiaľ sú tie tri kone? Ty sú z jedného trhoviska. A z veľmi pekného trhoviska, pretože ten klobúk a vôbec celý ten, ako hovoria teraz mnohí, ktorí sa tým živia, ten outfit je dokonalý. Gratulujeme, ste niečo videli, ako prezentovala psiu módu 14. Ďakujeme pekne Ivanke a naše súdinu, poďte sem. Ďaká skvelému partnerovi dotvára alebo doplňa táto dáma. Dobrý deň. Dobrý deň. Krstné meno? Katari. Milá Katka, odkiaľ ste? Z Dunajskej Stredy. A máte dobrý akcent? Slovenský. Čo to viete? Vy tam v tej Dunajskej všetci joješ ten kývanok a tak vy hovoríte po slovensky? Aj. No to ja vám trošku závidím. Ja viem len seretle, gribana a nembinetu. To je jediné, čo som sa zmohla v tej maďarčine. Takže ešte nám povedzte, kto vám urobil ten krásny. Vy tam máte bodliaky, sušené bodliaky, krásne. Naozaj krásny klobúk. Kto ho robil? Sesternici na dcera. Ďakujem. A hlavne nemala inú konkurenciu s číslom 6 a 5, lebo naša dcera je odcestovaná. Tak má to šťastie, že dostáva cenu za odvahu a za nádherne... Toto ti trochu vadí, že teraz? Tak takto. Dostávajú sadu zmrzliny a váš potlesk. 2 a dostáva sadra a v rovnakých farbách laliku. Dostáva klobúk, vy už viete, že na budúci rok stačí, keď tento niečím ozdobíte a vyhráte znova. Srdečne gratulujem. Zostaňte na pódiu, aby sme vás videli tak v popredí. Na ďalšom mieste sa umiestnila súťažiaca. Som v porote, že som dnes nesúťažila. No a na prvom mieste, a teším sa, pretože je to vo farbách mojej televízie, skončila Natália Žempová s číslom 7. Takže aj Natália Žempová vám dala hlas okrem iných hlasov, ktoré tu máme. Je to Janka?
Martinka. Martinka, dostávate gratuláciu. Ja si myslím, že u Martinky zohralo veľmi veľa. Dovolíte. Jedna spoločná fotografia, ale pozrite sa, aká je štýlová. Môžete si na chvíľku roztriesť aj ten... Ja vám podržím ceny. Nebojte sa, ja také mám doma, ja vám ich nevezmem. Ale pozrite sa, aká je štýlová. Je krásna. Naozaj sa hodí. Na dnešný deň. Vyzerali sa skvelé, tak výborný, svetovo. Srdečne gratulujem. Táto súťaž prebehla aj bez môjho hlasu, lebo ja som bola v porote, ale nedali mi šancu hlasovať. Ale so všetkým, čo vidíte, súhlasím a stotožňujem sa. Ďakujeme veľmi pekne porodcom, ktorí sem prišli dnes zadarmo. Veľmi sa tešili, že budú môcť byť spolu s vami v 35 stupňov a trošku sa popotíme. Ale pred nami sú ešte nádherné dostihy a iné preteky, takže gratulujeme srdečne na rozlúčku, jeden potlesk. Poprajme si veľa šťastia a dovidenia zase.